Moje meno je Daniela Dvořáková. Ja sa volám Miriam Hlavačková. A spoločne pre vás pripravujeme podcast Archivárky na cestách. Tento podcast vzniká v spolupráci s vydavateľstvom RAK. Dobrý deň, vítame vás pri počúvaní ďalšieho dielu nášho podcastu Archivárky na cestách. Dnes budeme rozprávať o pôstoch, pretože sa nachádzame uprostred pôstneho obdobia. Pre kresťanov je to najväčší z pôstov, trvá 40 dní, samozrejme mimo nedelí. Pôst nie je ale iba kresťanskou záležitosťou. Už stáročia ho praktizujú mnohé náboženstvá aj kultúry a čoraz populárnejší sa stáva aj dnes. Ukazuje sa totiž, že pôsty majú nielen duchovný význam, ale aj veľa zdravotných benefitov a tak sa stávajú veľmi populárnymi a všetko, čo je populárne, tak tam sa naozaj zdôrazňuje, ako to je veľmi prospešné a významné, takže pôsty dnes údajne majú pomôcť na všetko možné od cukrovky druhého typu, na zníženie cholesterolu, proti neurodegeneratívnym ochoreniam, ako je Alzheimer, má to zlepšovať metabolizmus, pomáhať s obezitou, predĺžovať život a tak ďalej. Nie si až moc optimistická náhodou. Keď je niečo práve iné, tak to má strašne veľa benefitov. Takže dnes sa ľudia postia pomerne dosť často práve z týchto dôvodov, ale asi naši predkovia sa nepostili práve preto, aby si upravili cukrovku. No, tí sa postili z iných dôvodov, nie aby si opravovali svoje bunky, ale máš pravdu, pôst nevymysleli kresťania. Oni vlastne prevzali a rozvinuli zvyky predchádzajúcich kultúr a aj pôstne zvyky židovstva. Antickí Gréci a Rimania ponímali pôst náboženský a medicínsky ako akt očistenia. Detox, už vtedy poznali detox. Poznali, áno, u starých Grékov sa pripisovali démonické vlastnosti mäsu, pretože sa verilo, že vyvoláva zlé sny. Na to kresťania ale nadviazali. Ty si zasa mysleli, že mäso zvyšuje chlípnosť, takže mäso má zlú povesť. Možno, ale postupne sa to menilo k zmyslu takého postu, ako ho v kresťanstve poznáme aj dnes. V starom zákone sa už post spájal s obrátením sa, teda od zlého konania k dobrému, prosbami k Bohu o odpustenie hriechov. No a kresťania potom nadviazali na židovskú tradíciu, pričom pôst už mal byť sprevádzaný modlitbou a almužnou. Je to také logické, že keď sa niečo zriekneme, ušetríme, tak venujeme potom núdznym. No a už prví kresťania dodržiavali pravidelné pôstne dni, napríklad v stredu, keď si pripomínali Judášovu zradu, piatok zase Kristovu smrť na kríži. No a z týchto pôstnych dní sa potom asi od 4. storočia vyvinula tradícia 40-denného veľkonočného pôstu, ktorý začína popolcovou stredou a končí Veľkou nocou, teda s výnimkou nedely. Od pondelka do nedele sme mali zrazu 40 dní. No. To áno. Ale ono tých postov bolo ešte oveľa viacej ako 40-dňový hlavný veľký pôst. Áno, pôstnymi dňami boli aj kantrové dni. Tieto dni teda nesúvisia s country hudbou, ale išlo o stredu, piatok a sobotu v stanovenom týždni. To na začiatku každého ročného obdobia, teda na jar, v lete, na jeseň a zimu. A vychádzajú ešte z rímskych takých pohanských bujarých osláv, napríklad keď sa oslavovala žatva v júni alebo vinobranie v septembri. No a cirkev im potom dala takú novú náplň, nový charakter, ustanovila ich ako dni pokánia, teda prešlo sa od bujarých oslav k sebazapieraniu. Kedysi sa tieto dni volali aj suché dni, lebo ľudia ich prežívali len o chlebe a vode a okrem toho sa veriaci postili aj v dni pred veľkými sviatkami, napríklad aj v predvečer štedrého večera. No to je vývin teda od 10 k 5 z bojarých oslav na odriekanie úplné a hľadovanie. To síce nemá nič s country hudbou, ale za to má so slovesom skantriť alebo kantriť, Presne tak. alebo ja sa skantrím, keď poviete,
tak to je práve od týchto kantrových dní, lebo človek akoby mal umierať sám sebe, odumierať a Tým zlým tým zvykom. zlým zvykom, tam je tá smrť v tom, takže keď niekto povie skantriť, už budete vedieť, z čoho to vlastne pochádza. No a ľudia vedeli, že pôst mení aj psychiku a preto bol napríklad súčasťou rôznych iniciačných rituálov, čo ja viem, napríklad pri prijímaní mladých mužov medzi bojovníkov. V niektorých kultúrach ich podrobovali ťažkým psychickým a fyzickým skúškám. Ak by sme chceli zostať v stredoveku, tak napríklad pri pasovaní za rytierov, tam tiež to bol tiež taký iniciačný rituál, kedy sa stával tým rytierom mladý človek, bojovníkom, opásali ho rytierským pásom, nasadili mu ostrohy, bol to spoločenský status, tak tomu predchádzal pôst, rituálny kúpel a celonočné bdenie s modlitbami. Takže vedeli, že ten pôst má aj taký, teda vedeli, oni to vedeli oveľa lepšie ako my, že ten pôst má najmä ten duchovný rozmer a nie to, že si opraviť bunky a uzdraviť sa. Okrem toho existovali aj rôzne také špeciálne pôsty. Napríklad aristokrat Jan Marcali chcel ísť na púť do Florencie, aby navštívil baziliku Santissima Annunciata. Tu asi dobre poznáš, lebo hrdina tvojej knihy Mikuláš Koulilaky sa tam vybral tiež. A nechal tam aj svoje voskové spodobenie dokonca a navštívili sme ju aj my. Áno, no škoda, že sa nezachovalo, ale Marcali sa nedostal ani k spodobovaniu. On síce slúbil púť do Florencie a zaviazal sa, že počas celej púte nebude jesť mäso, ale napokon nebolo nič ani z púte, ani z odriekania sa od mäsa, pretože žiadal dišpens, aby mohol tento svoj sľub zmeniť na iný zbožný skutok. Ľudia v stredoveku sa postili naozaj oveľa viacej ako my dnes. No veru, v stredoveku bolo asi 150 pôstnych dní a vieš si to predstaviť dnes. Tak ja celkom, hej, ja som vegetarián, ale zase chýbali by mi tie vajíčka. Pre mňa by to bol problém. No, oni v najväčšie kresťanské sviatky dodržiavali tzv. Úplné pôsty, keď mohli jesť len raz za deň, pričom nesmeli jesť mäso teplokrvných zvierat a dokonca ani ich produktov, teda ani vajcia, masť, mliečne výrobky. Maslo. Žiadne tak syriky by neboli. By som 150 dní. Nie, neprosím. 150 A dní. okrem týchto úplných pôstov praktizovali aj miernejšie pôsty, napríklad v adventnom období, keď mäsitý pokrm bol stále zakázaný, tabu, ale mohli jesť ryby, mliečne výrobky a najesť sa aj 2-krát za deň. No tak to bolo také už ľahšie. Krásne o tom písala inak historička Magdalena Beranová v knihe o jedle a pití v praveku a stredoveku, no myslím, že je archeologička dokonca. Tam ona to rozlišovala, tieto dva druhy pôstov, tie miernejšie, ako si ty hovorila, kedy sa len to mäso nejedlo a potom tie úplné, ktoré sa v češtine krásne nazývali, že ujma. To bolo ten úplný zákaz, kedy sa jedli už len ryby. Lebo ten úplný, tá ujma, vtedy sa mali zriec všetkých živočíšnych produktov. A tuto ja sa musím zastať rybičiek, lebo rybičky sú taktiež živočíchy so svojím myslením, cítením. Je to dnes, ako už tá veda pokročila, tak sa vie, že tie ryby majú v podstate všetko to, čo iné živočíchy. Napísal o tom krásnu knihu vedec Jonathan Balcom, ktorý bol riaditeľom oddelenia pre štúdium vedomia zvierat vo významnom vedeckom ústave v Washingtone. Tá kniha vyšla v češtine a volá sa, že Co ryba ví. A ryba toho ví teda pomerne veľa. Áno, lenže v stredoveku nevedeli, že ryba vie. Ryby boli podľa nich studenokrvné a tak sa mohli konzumovať. Vidíš, vlastne takto si doplnili bielkoviny a proteíny, najmä v obdobiach, keď sa mali zrieť im mliečnych výrobkov. Šošovičku, hrách mali papať, aj tam sú proteíny. Tak chutili im ryby, no. Aj takto povýšenie rýb na všeobecne uznávanú náhradu mäsa nebolo vôbec priamočiare ani bezproblémové. Ryba sa aj spočiatku aj v mníšskom prostredí považovala za jedlo, ktoré by nemalo byť každý deň na stole. Napríklad cisterciti najskôr odmietali ryby, odvolávali sa na egyptských mníchov, ktorí ich nejedli. No a v benediktínskych kláštoroch sa mohli ryby servírovať na sviatky alebo vo štvrtok a v nedeľu. Teda nie v stredu a piatok, keď boli pôsty. Áno, a oni sa navyše úplne aj v tej studenokrvnosti trošku sekli, lebo nie je to tak úplne presné. Dnes vieme, že ryby sú ektotermné, teda sa prispôsobujú svoje vnútorné
odporné prostredie vonkajšiemu, takže ak žijú v teplých vodách, môžu byť vyslovene teplokrvné. Naozaj to mohol byť aj luxus. Niektorí mnísi na to aj upozorňovali, že tam, kde ryby napríklad neboli dostupné, že nenachádzali sa tie obydlia pri riekach alebo pri mori, tak sa tie ryby museli dovážať a boli drahé a bol to luxus. Tým, že tá ryba sa rýchlo kazí, buď musela byť konzervovaná, alebo musela byť rýchlo dopravená na to miesto. Takže ak by si v tom kláštore zabili zajačika, tak by to možno bolo skromnejšie jedlo ako niektoré ryby, ktoré si tam nechávali voziť. Je to pravda, čo si povedala, že tá cesta k tomu, aby ryby sa stali hlavným pôstnym jedlom, nebola jednoduchá a rýchla. Spočiatku sa tie ryby považovali rovnako za mäso ako mäso iných živočíchov, takže sa nekonzumovali ani ryby, čo si aj spomínala tam tých egyptských mníchov. Potom nastala taká tichá tolerancia, že ryby neboli ani zakázané, ani prikázané, tak sa nad tým zažmurovali oči. Až od 9. 10. storočia sa stali legitímnym pokrmom v čase pôstu, ale zasa tam boli výnimky, nemali sa konzumovať tučné ryby, ku ktorým oni rátali predovšetkým veľké morské zvieratá, delfíny, veľryby, ktorých mäso im asi pripomínalo predsa len to mäso normálnych zvierat, plus viac krvi z nich vytieklo, keď ich zabíjali. No a neskôr si ľudia tie rybie pôsty veľmi upravovali a veľmi prispôsobovali svojej chuti na mäso. No, oni ten živočíšny druh rybáci ponímali veľkoryso, radili sa k nemu aj zvieratá, ktoré boli svojím spôsobom života viazané na vodu, teda bobry, z ktorých sa jedli zadné nohy a chvost, pretože boli vo vode, potom lastúry, slimáky, žaby, raky či vidry. Išlo o to, že to malo byť mäso chladnokrvných zvierat. Ešte, aby sa to skomplikovalo, keď zakladateľ Benediktínov, Benedikt z Nurzie, v reholných pravidlách zakázal mníchom požívať mäso štvornohých zvierat, povolené bolo len chorým, tak okolo tohto nariadenia nastali rôzne špekulácie. Polemizovalo sa napríklad o tom, či sú striktne povolené len ryby, alebo sa vzťahuje Benediktov zákaz aj na vtáctvo a hydinu, ktoré majú dve nohy. To sa vynašli sa teda. Áno, takú zaujímavú odpoveď, ktorá sa mi teda páčila, sformuloval v 9. storočí vzdelanec Hrabanus Maurus, ktorý podal argument, že ryby a vtáctvo majú rovnakú hodnotu, lebo boli Bohom stvorené v ten istý deň. Čo potom viedlo k tomu, že si pokojne dali v čase pôstu k obedu aj pečenú kačicu, lebo tá žila vo vode a bola teda pôstnym jedlom podľa ich názorov. No ale to vyvolávalo nové a nové polemiky a postupne sa jedenie vtáctva v reholiach povolilo len chorým a tým, ktorí podstúpili púšťanie žilov. No len to sme stále v reholiach, kde predsa len predpokladáme, že tí ľudia mali takú väčšiu tendenciu tie pôsty dodržiavať, ale ešte tu máme širokú verejnosť, ako by sme dnes povedali, predovšetkým tých bohatých a urodzených, ktorí sa len veľmi ťažko vzdávali mäsa. No áno, tí, čo neznášali ryby, alebo mali problémy ich získať. Tí mali počas postu ťažké chvíle a preto sa vo Vatikánskom a penitenciárnom archíve stretávame s toľkými dispenzmi, teda výnimkami od povinnosti dodržiavať pôst. Ti do rečí, koho to zaujíma, mali sme jeden diel podcastu venovaný penitenciárnemu archívu. Tam sa dozviete všetko o tom, čo sú to dispenzy a prečo tam ľudia chodili. Áno. Presne tak. Konec vsúky, reklamnej vsúky, ideš? No a v tých stredomorských krajinách, kde bol dostatok rýby olivového oleja, ktorým teda oni mali nahradiť masť alebo maslo v čase pôstu, tak v týchto stredomorských krajinách sa mali dobre, ale veriaci žijúci severne za Alpami, tí sa sťažovali, alebo v Alpách, tí sa sťažovali na nedostatok olivových stromov, na vysokú cenu. Absenciu olivových stromov. No, teraz to bude inak. Áno. Mení sa Klíma, no. Ja už mám olivku. Aj ja. Zatiaľ v kvetináči, ale... No, ďalej sa sťažovali na vysokú cenu olivového oleja. Ten olivový olej alebo ryby im vraj pri jedle spôsobovali nevoľnosti. Potom sa sťažovali, Povídali, že mu hráli. Nemajú ryby v potrebnom množstve a napríklad ponosujúcim sa veriacim z Bavorska pápež hromadne povolil požívať mliečne jedlá v pôstnom čase s výnimkou veľkonočného týždňa. To už by naozaj bolo priveľa. To je zaujímavé, že
prečo práve Bavorsko, že čo tam Tak zaujímavé. ten No, olivový olej asi mali dobré vzťahy v bol pápežskej problém. kúrii. No áno, s týmto som sa aj ja veľmi často v prameňoch stretávala. Napríklad pani Dobročná, to bola manželka vojvodu z Tibora, pána celého Považia a pani na hrade Beckov. Tá žiadala na konci 14. storočia dišpens, aby počas pôstu mohla konzumovať teda všetko, čo bolo zakázané, pretože ryby nemala rada a pôst jej vraj vyslovene zdravotne škodil. Ale aj kráľovna Alžbeta Luxemburská napríklad si vyžiadala dišpens, aby mohla konzumovať mliečne pokrmy počas pôstov. Je toho mnoho, v tých penitenciárnych archívoch sa s tým naozaj stretávame, aj v tých vatikánskych suplikách sa s tým stretávame pomerne často, ale faktom je, že ryby sa jedli v stredoveku naozaj oveľa viacej ako dnes. Keďže tie ryby sa konzumovali vo veľkom, tak po nich bol aj obrovský dopyt. Napríklad ich žiadali občas páni, teda šlachtici od svojich poddaných. Ja som sa stretla s prípadom Alberta z Michaloviec, ktorý od svojich poddaných z jedného mestečka vyžadoval každoročne počas Veľkého pôstu jesetera v hodnote 200 denárov. To bola obrovská suma peňazí, lebo z iných účtov vieme, že celodenný pobyt v Budíne, teda stráva 2-krát denne plus víno dokopy 8 denárov, alebo že tam na trhu sa kupoval úhor za 28 denárov, sumce za od 3 do 14 denárov, takže 200 denárový jeseter, to už bolo akože celkom fakt dosť. Okrem toho, tým, že ryby boli kapitál, tak one niekedy vznikali doslova lokálne vojny. Napríklad takýto konflikt, ten asi poznáš aj ty s prameňou, lebo si sa zaoberala Bratislavskou kapitulou, vypukol medzi pánmi zo Svätého Jura a Bratislavskou kapitulou práve o ryby a naozaj to trvalo asi 20 rokov. Išlo o klauzúru, teda takú, to sa v prameňoch volá aj tôňa, to krásne aj slovenské slovo v tých prameňoch. To boli také tie, povedzme, nádrže na tie ryby, kde oni ich mali, držali, chovali, také chovné rybníky a tí páni zo Svätého Jura im to vylovili vždy a občas im aj zabili nejakého alebo zbili poddaného, ktorým v tom chcel zabrániť. Na veľkú škodu tým spôsobovali tej kapitule, napríklad v jednom roku im vylovili 76 víz, 4 sumce, 8 šťúk a mnoho ďalších rýb. No a viedlo to tak ďaleko, kráľ sa tej kapituly zastal, oni sa obratili na súd, páni zo Svätého Jura to ignorovali, takže boli nakoniec odsúdení na stratu hlavy a majetku, teda na kapitálny trest. Za ryby. Za ryby, takmer, lenže. Chudáci kanonici. Presne. Lebo čo spravili páni zo Svätého Jura, najali si ozbrojencov a nikto nebol schopný rozsudok vykonať. Takže a keďže aj v stredoveku mali amnestie a premlčacie doby dlhé, alebo skrátené naopak, skrátené premlčacie doby na rôzne zločiny, tak sa to nikdy nerealizovalo, ten rozsudok, nikdy. A skončilo sa to nakoniec kompromisom. Bratislavská kapitula musela ustúpiť, oni si tam vybudovali svoju vlastnú klauzúru, tí svetojurskí, vyriešili to s tou kapitulou, že im nejaký podiel z tých rýb nechali, ale je to vidieť tiež, že tí ľudia si niekedy naozaj tí mocní, tí magnáti a dovolovali si, ani kráľ si s nimi neporadil. No k tým sporom o ryby máme naozaj dosť veľa prameňov a taký kuriózny prípad opísala historička Nora Barátová v knihe Spory Kežmarku s Levočou. V roku 1411 dostal Kežmarok od kráľa Žigmunda právo slobodného rybolovu a s tým, že v kežmarských vodách nesmel loviť nikto cudzí. A previnenie sa trestalo odobratím všetkých vecí, ktoré mal previnilec pri sebe. Tento trest sa teda týkal aj šlachticov. Prvý na to doplatili levočskí rybári v roku 1417, ktorí prišli o všetko, naozaj o všetko, takže nahý pochodovali potom až do Lubice, kde sa nad nimi zmilovali možno dobrí ľudia. Možno im nechali. No možno, neviem. Skôr nahý. Ale tá krádež víz je naozaj iný level, takže ak im vylovili väčšie množstvo víz, tak chudáci kanonici z Bratislavskej kapituly, to bola riadna strata, pretože za vízu sa v 14. storočí platil v podunajskej oblasti až 150 násobok šťuky. Mňa by ináč zaujímalo, či by si tí kežmarčania dovolili na nejakého šlachtica, že by ho proste povyzliekali. Či to nebolo by jak s tými svetojurskými, že síce zákon tam bol, nariadenie tam bolo, ale tá realita
globalizácia trošku pokrývkávala, ale víza bola naozaj, tá bola drahá, a ešte k tomu aj veľká. Áno, ja nie som síce ichtyologička, ale vízam som sa venovala, keď sme na oddelení pripravovali pod tvojim vedením knihu o zvieratkách v stredoveku. Takže si pamätám, že víza veľká sa považuje za najväčšiu sladkovodnú rybu, čo je však zavádzajúce, pretože nie je čisto sladkovodná. Značnú časť života totiž strieda sladkovodné a morské prostredie a jej veľkosť mohla dosahovať dokonca aj vyše 5 metrov. Vážila asi tonu a dožívala sa približne 100 rokov. Takže úctyhodný vek. Babička Víza. Víza žila v Čiernom aj Kaspickom mori a v čase trenia tiahla do ich prítokov. Darilo sa jej v Dunaji, aj na Dolnom Váhu u nás. Kvôli obrovskej veľkosti ju rybári prezývali Dunajská veľryba. No ja si tak predstavujem, aká to musela byť podívaná, keď tieto gigantické ryby tiahli vo veľkých húfoch proti prúdu Dunaja. Tu v Bratislave by sme si to užili, ten pohľad. No. Ja som dokonca niekde natrafila na informáciu, že najväčší zaznamenaný jedinec vízy mal 8 metrov a 3,3 tóny. To bol jedinec nad 100 rokov starý, lebo len tie boli také veľké, tie do 50 rokov, to boli juniori, tie mali tak do 200 kilogramov. No škoda, že ich tu už nemáme v Dunaji. Inak máme veľmi autentické svedectvo priameho účastníka, ktorý sa zúčastnil takéhoto lovu na vízi v Dunaji. Myslíš Žigmunda? No ten nám ale nenechal žiadnu správu, ale na jeho dvore našťastie žil jeden chlapík, ktorý sa volal Eberhard Windeke, ktorý sa tak pomerne blízko tomu Žigmundovi pohyboval a ktorý to zažil, tento rybolov obrovský a zaznamenal to vo svojej kronike, ktorá vyšla minulý rok vo vydavateľstve RAK. A ktorú veľmi odporúčame na čítanie. Je to výborné čítanie, autentické, on to bol proste mešťan, ktorý rozpráva, čo zažil na tom dvore, takže je to aj plné pikošiek, takých dôverných informácií. No a toto tam aj opísal, keď prišiel do Uhorského kráľovstva na návštevu poľský král, bilaterálne stretnutie. To bol ten král, o ktorom sme hovorili v jednom z predchádzajúcich podcastov, že zomrel, lebo išiel v noci počúvať sláviky. Aha, v podcaste Preventívka stredovekých kráľov. Áno, romantik, ktorý zaplatil za svoju vášeň každý rok v máji počúvať sláviky. No a jeho si chcel, Žigmund sa chcel pred ním blisnúť, tak najprv mu spravil polovačku, teda hrozne drastickú, niekde v puste, kde obkolesili s tými jeho hostiami a inými lovcami. Urobili taký kruh a uväznili tam vyše 2000 zvierat a potom sa začal masakér, strieľali. To je strašné. No, strieľali z lukov, z kuší, s mečmi bojovali a zmasakrili tam tie zvieratá, potom ten kruh uvoľnili a tie, čo prežili, ušli, ale aj tak tam zostalo 612 zvierat, mŕtvych jeleňov, laní, srncov, diviakov, vlkov, líšok. No ani nepokračuj. Ani nebudem. No proste ty mohli potom tí účastníci položiť meč alebo nôž na to zviera, ktoré chceli, tak každý si zobral, čo chcel. No ale boli aj na tom rybolove, na Dunaji a tiež on to veľmi podrobne opisuje. Ja vám to tu nebudem prerozprávať, si to prečítajte, lebo a prípadne na Patreon hodím ten odsek, ktorý sa tohoto rybolovu dotýka. Je to naozaj teda pútavé a neuveriteľné rozprávanie. Len to poviem, že tam vtedy počas tohto rybolovu ulovili 26 víz a 5000 jeseterov. Tak to už je čo Ako povedať. sa im to podarilo? No to sa dozviete, to je tajomstvo. Aha, niečo tuším. No. Škoda, ale po vybudovaní hydroelektrárne Železné vráta na Balkáne sa už vízám na Dolnom Dunaji znemožnila tá ich cesta proti prúdu. Tento druh rýb u nás úplne upadol do zabudnutia. Dnes už môžeme obdivovať jedine maketu vízy v Slovenskom národnom múzeu. Bola som sa na ňu pozrieť. To bolo len také babetko víza asi, to bude to 50-ročné. No Či? asi nie Nemala úplne 3,3 tóna. asi nie. No takže ak by dnes nejaký fajnšmeker chcel zájsť na vízu, tak už len niekde k Čiernemu alebo Kaspickému moru, alebo si kúpiť potom kaviár, ktorý je vraj tiež veľmi vychýrený. No nie len priehrady, ale aj šialený rybolov tie vízy v Dunaji úplne zdecimoval. V 17. 18. storočí už boli
takmer vyhubené celé populácie vízy v Dunaji. V 19. storočí už úplný zvýšok zostal aj to country, už sme pri slove Áno. country, country hrozným spôsobom, keď na ne strieľali z diel napríklad do tej vody. Žigmund by sa asi čudoval, že už by žiadnu vízu v Dunaji nenašiel. No, nielen Žigmund Luxemburský, ale aj Matej Korvín obľuboval vízu, ktorú si ako delikatesu naozaj nemohol každý dovoliť. Český humanista, autor kníh o rybníkárstve Jan Dubravius hovoril o Matejovi, tak mu pochleboval trošku. Ako vynikol slávnymi vojenskými činmi, tak aj v rybníkárstve, takže predčil aj slávnych rybníkárov v Čechách, si predstav. No, tak to je teda pochvala. A ešte keď to povie Čech, to treba brať vážne. Áno, a že dokázal to takým spôsobom, že začal chovať v rybníku, ktorý založil pri hrade Tata. Tam som bola, tam je nádherné jazero, takže A to je vízy zrejme sú ten... tam? Vízy tam už neboli, ani rybník to nepripomínalo, alebo to obrovské. Viem si predstaviť, že tam vízy mohli byť. No, takže Matej Korvin vraj do tohto rybníku presadil vízy z Dunaja, ktoré boli podobné delfínovi. Vedel, že tento druh rýb v Čechách nežije a teda sa Česi nemôžu domáhať slávy tým, že oni by ukazovali vo svojich rybníkoch živú vízu. Oni mali len kapre. No. Vidíš to? No to je teda úžasné. No áno, víza bola špecialita naša tu, uhorská, a nie každý si ju mohol dovoliť, ale boli aj iné rôzne rybacie špeciality, a tiež si ich asi nevedel každý dovoliť, a to boli napríklad úhory a špeciálne nakladané ferárske úhory. Oni boli nakladané v slanej vode s nejakými špeciálnymi koreninami, takže to ich asi robilo také špecifické a žiadané, že sa to vozilo po celej Európe. Kto vie, či sa to dalo bežne kúpiť na trhu v mestách, ale či napríklad v Bratislave by sme si kúpili na trh kúpiť ferárskeho úhora. To neviem, či by som zohnala práve ferárskeho úhora, ale mohli by sme do Ferrari zacestovať. To by nemal úplne zlý nápad. Ja si síce nedám úhora, ale možno to vidíš, to sa musíme vygoogliť, či ferárske úhory ešte existujú. No a zaujímavosť taká je, že ak by sme na ten trh v Bratislave zašli, tak vôbec nebol na Rybnom námestí, ako by sme si mysleli, naopak tam boli mesiari, ale na dnešnom Františkánskom námestí. To je taká zaujímavosť. A čo sa tam dalo kúpiť? Vieme to nejako zrekonštruovať? Ja by som si teda vedela vybrať, tá ponuka bola rozmanitá, pretože na trhu sa predávali čerstvé ryby, nasolené ryby, udené ryby. To udenie sa praktizovalo tak, že vypitvané a vyčistené ryby sa nasolili, nechali v soli odležať a potom zavesili do dymu. Vidíš, preto im potom aj to víno chutilo. Keď bolo slané, všetko museli piť. Presne. No a predávali sa aj dovezené morské ryby. Tie čerstvé ryby podľa trhových poriadkov nesmeli byť staršie ako 3 dní a veľké ryby sa predávali na váhu. Tie morské jedine nasolené, nakonzervované. To by za 3 dní nedali od mora žiadneho v stredoveku. Tie veľké ryby sa predávali na váhu, malé zase na mieru a do počtu. Napríklad kapor, šťuka, úhor, tie sa kupovali v celku na kusy, ale už taká víza, losos, tie sa predávali naporcované na váhu. Dajte mi jednu vízičku, to by nefungovalo. Nie. No a na mieru a počet sa predávali drobné rybičky. A v 14. storočí jeden Holanďan objavil spôsob, ako zo sledia vyrobiť haringa, teda je nutné ho vypitvať, odstrániť žiabre a nasoliť. Takéto nasolené potom navrstvili do drevených kadí a v nich sa prepravovali po celej Európe. Po ceste museli doplňať slaný nálev, lebo haringy strácali na objeme a tie pokazené mali vyradiť. Tak ako v súčasnosti, aj vtedy boli obchodníci vynaliezaví. Stávalo sa, že pokazené haringy kupec zasunul do stredu kade. To je zasa ako z dnešných čias. Neuveriteľné, ako sa nemeníme. Ale zase tá doba trvanlivosti haringov bola vraj najmenej pol roka a pri dobrej kvalite aj 2 roky, takže dali sa uskladniť. A zaujímavé je, že hoci sa jednalo o importovaný tovar, tak tie haringy nepatrili k drahším druhom rýb. Napríklad v podunajskom regióne, o ktorom hovoríme, tie haringy v nádobe o objeme 45 litrov stáli rovnako ako 11 nasolených kaprov. Keď spomínaš tie haringy, hneď mi napadlo
napadla ďalšia kronika, ktorá vyšla vo vydavateľstve Rák, a to sú spomienky Heleny Kotanerovej, to bola dvorná dáma kráľovnej Alžbety. Mhm. A ona, keď ju kráľovna z Komárna poslala, aby priviezla z Vyšegrádu dvorné dámy, tak ona nabrala tie dvorné dámy a vracali sa do Komárna a bolo to v čase pôstu. A ona tam zaznamenala, že nemali sme vôbec čo jesť, že nič tam nebolo, že tak našli sme len tie haringy slané tam, že to jedal celý tie dvorné dámy, že to bola jediná potravina, ktorú tam našli. Vydržali dlho. Že dlho vydržali. Aj ma to tak zaujalo, že v podstate kráľovnín dvor, dvorné dámy a nič okrem haringov tam nemali k jedlu. Toto mi teraz tak napadlo vlastne. Lenže počas pôstu sa nejedli len teda haringy. Oni, ak mali možnosť, tak si dopriali aj všeličo iné. Napríklad raky, slimáky, ústrice, mušle. Jedlé slimáky sa chovali, dokonca pestovali, aby ich bolo viacej. Z neskorších čias poznáme Slimačie jazero Červenokamenského panstva v Častej. A my sme kedysi mali kone v Častej na poľnohospodárskom družstve a tam bolo nespočetné množstvo slimákov s ulitami, nie tých slizniakov, ale naozaj tých konzumných. Ja som ich tam pozbierala tony, aby som ich zachránila pred konskými kopytami, že ja by som mohla zásobovať kráľovský dvor slimákmi, tým množstvom, čo som tam pozbierala. Možno to bol nejaký pozostatok tých jazier, čo sa tam tie slimáky chovali. Jedla si niekedy slimáky? Nejedla a ani nebudem jesť. To viem s istotou. No ja ani tie ryby, takže to budeš ty, čo bude ochutnávať ty si stredoveké pôstne takže... špeciality. Aj si pamätám, ako sme raz urobili taký stredoveký happening a chceli sme si variť a varili sme si stredoveké jedlo. Pamätám, no. A ja som ich všetkých ubohých umučila, lebo jednak som im zvolila bôb ako pôstne jedlo. Nejakú kašu hnusnú. Ale ty si nám nedovolila nič. A tam bolo, áno, aspoň tá slaninka tam bola na vylepšenie, ale keďže sme to varili pôstnu podobu, tak ani slaninka nebola. No nebola to dobrota, takže slimáky nie, tak bobra. Toho by si dala? Ani to nie, ale ja sledujem tú usilovnú prácu bobrov s drevom pri Rusovských jazerách, kam sa chodím prechádzať a niektoré kmene stromov sú ako zastruhaná ceruska, takže... To máš rovno pod nosom jedlo. Rovno pod nosom, áno. Inak... Pôstne, je teraz pôstne obdobie. Miriam, ideš? Nie. Sú chránené, nie naozaj. Sú chránené, naozaj. Nejedzte bobry, prosím. No, inak kúzelný argument, prečo patrí bobor k rybám, uviedol lekár cisára Ferdinanda I. Jan Kop. On si tak bol vedomý toho, že zaradenie bobra k rybám je také mierne problematické. Dosť. A tak podal osobné svedectvo, ktoré malo čitateľa presvedčiť. On píše, že 6 rokov u neho slúžil muž, ktorý nemohol zjesť žiadne ryby, že jeho telo ich skrátka odmietalo. A raz, keď spolu cestovali a zastavili sa na obed v hostinci, kde práve podávali varený bobrý chvost, čo bola vtedy naozaj lahôdka, tak len čo ho jeho spoločník ochutnal, i hneď sa začal dusiť. A keďže takúto istú reakciu mal na všetky druhy rýb, nemožno pochybovať podľa Jana Kopa, že bobor patrí medzi ryby. Je to argument, ale no. Tak predstav si, že teraz by si zjedla nejaké jedlo a bolo by ti z neho ťažko, napríklad lalok prasačí, tak usúdiš, že to je ryba už, lebo aj z rybti je zle. No. A nemáš nejaký recept na bobra? Mám, špeciálne som si pripravila recept na bobra, takže vezmi chvost a zadné nohy bobra, obar ich a daj do popola, aby sa dali dobre očistiť. Potom všetko uvar v slanej vode. Urob nasledujúcu omáčku. Vezmi krajec alebo 2 bieleho chleba a hrozienka, roztlč ich v mažiari a rozpusti dobrým vínom. Predseď a prepasíruj, nalej do kotlíka, pridaj bobrý chvost, okoreň čiernym korením, zázvorom, klinčekmi, muškátovým kvetom a šafránom. Omáčku prislať trochu medom a jedlo môžeš ozdobiť hrozienkami a krájanými mandlami.
No až na toho bobra by to mohlo byť dobré, ale Také sladké. ľudia tie bobry jedli asi veľmi veľa, takmer ich vyhubili, veď bolo obdobie, kedy tie bobry boli naozaj na pokraji vyhnutia, teraz už je tá situácia sa zlepšuje. Aj v liečiteľstve mali uplatnenie, A aj v no. liečiteľstve, ale však to tá omáčka nemusela byť zlé. To Mm. korenie, zázvor, klinčeky, šafrán, mandle, to mohlo byť náhodou celkom Áno, chutné. jedine ten bobrý chvost by mi tam vadil. Áno, a tie nožičky ešte keby tam prihodili. No ale tak dobre, bobor ne, ten je chránený, vrátime sa k rybičkám. Ja si myslím, že asi v stredoveku nebolo ani oblasti, kde by sme sa s tými rybami nestretli, že to bolo tak, tá spoločnosť tými rybami bola prešpikovaná. Áno, o rybách sa možno dočítať naozaj všade, nielen v tých listinách o súdnych sporoch, čo sa týkali krádeží rýb, ale ďalej ich nachádzame v mestských účtoch, napríklad komorské účty mesta Bratislavy sú úžasným prameňom, keď hostili na radnici návštevy, tak aj pekne zapisovali, akými rybami ich ponúkli, koľko za ne zaplatili. Ďalej ryby nachádzame v kláštorných účtoch, ale aj v rôznych žánroch stredovekej literatúry. Opisujú sa v encyklopédiách, v slovníkoch, v zdravovedných príručkách, no samozrejme v tých kuchárskych knihách. No a už v 12. storočí rybám venovala pozornosť aj Benediktínka, asi všetkým známa liečiteľka Hildegarda z Bingenu. Ona napísala 9-zväzkové dielo, v ktorom sa zaoberala napríklad liečivými vlastnosťami rastlín, stromov, rýb. No a v diele o rybách sa venuje jednotlivým druhom rýb, ich zdravotným účinkom, ako aj tomu, za akých podmienok je tá ryba vhodná na konzumáciu a za akých nie. Hildegarda sa napríklad domnievala, že ryby, ktoré sa zdržujú na dne mori či riek a tam si hľadajú svoju obživu, tak tie nie sú vhodné na požívanie. Odporúčala skôr tie, ktoré plávajú v takých stredných vrstvách vôd, v čírej vode mora či riek, čo je celkom také aj z dnešného pohľadu priateľné. No a pri jednotlivých rybách Hildegarda uvádza ich pôsobenie na zdravie človeka, napríklad osvedčeným prostriedkom proti svrabu alebo lepre bol nasolený haring. Pri záchvatoch zúrivosti si... Horné dámy, vidíš, mali prevenciu, keď No tie vidíš, haringy jedli. haringy našli. No. No a pri záchvatoch zúrivosti odporúčala jesť mäso veľryby s chlebom, ale napríklad čerstvo uloveného sleďa Hildegarda neodporúča, lebo ten zapričiňuje plynatosť a preto ho treba uvariť a potom ešte teplého marinovať v octe. Čo znamená, že jedli asi aj surové tie ryby. No ale vidíš, Hildegarda neodporúčala, no. Neodporúčala, vidíš, že odkiaľ sú zavináče, to sú slede v octe a tak to vidíš, to je vlastne Hildegardin recept. To je teda, aj keď trošku sa sekla s tými rybami na morskom dne, zrovna žijú práve tie slede. Tie len v noci sa približujú k hladine, takže tu si odporuje. Možno preto sa jej zdal nezdravý, že bol z morského dna. Hildegarda je úžasná, lebo je to neuveriteľné, že žena v 12. storočí napísala takéto dielo, to je niečo neuveriteľné. V mnohých veciach sa na ňu dnes nadväzuje, používajú sa jej recepty, ale opatrne, keď neodporúčala by som, aby sa tým človek riadil úplne bez výnimky, lebo tak niekde sa naozaj ona veľmi sekla. Keď si sa dostanete tej knižke o zvieratkách v stredoveku, tam je napríklad, čo si Hildegarda myslela o mačkách a to sú úplne absurdné veci. Inak to by som rada upozornila, že Historický ústav, v ktorom pracujeme s Miriam, otvoril e-shop, knihy z vydavateľstva Veda, knihy, ktoré produkuje Historický ústav, sa dajú už aj kúpiť v e-shope nášho ústavu, takže možno, že aj tie zvieratka sa tam ešte dajú kúpiť, nie som si tým úplne istá, ale ak by ste hľadali nejakú knihu z Historického ústavu, tak tam ju nájdete. Tam reklamná vsúka číslo 2. No veď v tom 12. storočí, keď Hildegarda žila, tak vtedy vládla ešte humorálna teória, o ktorej sme hovorili tiež v podcaste o preventívke kráľov. Bolo dôležité zachovávať rovnováhu 4 štiav v tele, ktorú pomáhala udržať aj vhodná strava.
No a ten lekár Jan Kop, ktorého som spomínala v súvislosti s bobrami, tak ten nemal úplne priaznivý pohľad na ryby v životospráve. Podľa neho sa v ľudskom tele rýchlo kazia, hníjú, spôsobujú rozličné choroby a mali by sa im vyhýbať ľudia, ktorí trpia dnov alebo kolikou. A ideálna úprava rýb je podľa Kopa varenie, pričom on hovorí, že ich mäso je najzdravšie, ak sa ryby varia zaživa. No, varenie rýb No, zaživa, to sa mi zle počúva. Ľudia vedeli byť fakt strašne krutí. A nielen v no. stredoveku a v časoch Jana Kopa na začiatku novoveku. Aj dnes odhaduje sa, že ľudia zabijú ročne 1 až 2,7 biliardy rýb, to je neuveriteľné Strašné, množstvo. no. A to tam nie je zahrnutý rekreačný rybolov, nelegálny lov rýb, odhodené vedľajšie úlovky, ryby, ktorým sa podarilo zo sietí újsť, ryby používané ako návnada alebo krmivo. Ryby sú celkovo najvyužívanejšou, asi aj najviac nadužívanou kategóriou stavovcov na Zemi a poznatky o ich vnímaní a kognitívnych schopnostiach sú už natoľko rozsiahle, že by sme naozaj mali zmeniť spôsob, ako s nimi zaobchádzame. Tým nechcem povedať, že nemáme konzumovať ryby a nepopieram, že konzumácia rýb je z hľadiska zdravia prospešná. A zaujímavé, že dnes sa odporúčajú práve tie tučné ryby, ktoré majú najviac nenasýtených omega-3 mastných kyselín, ktoré by sme si aspoň 2-krát do týždňa mali dopriať a v stredoveku to práve tí lekári veľmi neodporúčali. Áno, aj cisárovi Žigmundovi lekári tučné ryby tiež zakazovali. No aj keď my sme už zvyknutí na iné chute ako v stredoveku, asi málo kto by si dnes pochutil na bobrom chvoste alebo na kaši z kaprieho mlieča s takým rozmočeným chlebom, ktorá bola osladená cukrom či medom. Tieto kaše sa zvykli robiť aj z mletého rybieho mäsa alebo z pečených kaprov. Tie sa roztlkli v mažiari s hrsťou anízu, prepasírovali a uvarili vo víne. Potom na záver ich osladili a posypali hrozienkami. Mechúr vízy alebo rozotreté rybie šupiny boli dôležitou súčasťou huspeniny a rôsolu. Z rakov sa zase zvykla robiť aj plnka do kuraťa. No a Tak to mali úplne postné. 2 nohy, kurá, no vidíš, no, na zmar nevyšli ani račie klepetá a panciere. Uvarené posekané raky sa plnili naspäť do klepiet a tie sa potom smažili na masle. Šťuka sa pripravovala opečená v oleji alebo masle a polievala sa omáčkou s vínom, hrozienkami a jablkami. do reči, lebo Žigmund Luxemburský, jak miloval tie ryby, tak on svojmu kuchárovi udelil erb, v ktorom bola šťuka na ražni. Vidíš? S bobkovým listom. Tak si to asi užil. No ale že to musela byť strašne dobrá šťuka, keď dostal takýto erb. To je neuveriteľné. Prepáč, že som ti skočila do reči. No, Čo tam ešte pridávali? keď sa tá šťuka sa mohla aj variť a vtedy sa už do vody na varenie pridávali rozmanité prísady, vrátane korenia, cibule, vína, takže to musela byť delikatesa. Bobkový list, ako to tam má ten Áno, no. kuchár. A kapor sa pripravoval podobne ako šťuka, on sa opekal na ražni, mohol sa polievať omáčkou z kaprej krvi a vína alebo z krvi a octu. A losos sa buď varil a polieval šťavou, do ktorej sa pridal zázvor, šafrán, sladilo sa to cukrom, posypalo mandlami, hrozienkami, alebo sa losos piekol obalovaný v takom zvláštnom cestičku, v ktorom bola posekaná šalvia, petržlen. To by som si aj dala. No, tá kombinácia toho sladkého s tými mesom, to je také zaujímavé. Býva to tiež také moderné, ale ja budem mať z týchto stredovekých receptov nočnú moru. Mechúr, vízy, šupiny v huspenine, zaživa varené, neviem čo, to je hrozné. Ja ako celoživotný vegetarián trpím už len pri tejto predstave a rovnako pri predstave, že by som mala jesť žaby, bobry, raky. Čo ja by som vlastne jedla v stredoveku? Počkaj, a bola by si chudobná alebo bohatá? Lebo to je dôležité. No tak jasné, že bohatá. Aj keď stravou by mi asi skôr vyhovovali tie kláštory s najprísnejšími regulami a pôstami, lebo tam by ma nenutili jesť ani tie ryby. Ale mohla by som byť aj urodzená pani. To akože by nemuselo byť zle, lebo oni si tie pôsty tiež veľmi vylepšovali. Najmä do pôstneho obdobia si nakupovali mandle, figy a ten olivový olej, čo si o ňom hovorila.
Tých mandlí A mandlí neuveriteľne veľa. Asi nie preto, že by chrumali opražené nasolené mandle večer, ale chrumeme my. oni si z toho naozaj robili tie mlieka. A potom si Áno, mohli áno. robiť všetky tie mliečne pokrmy, ktoré... Takže vidíte, dokonca aj mandlové mlieko vymysleli v stredoveku. No a k tomu hneď mi napadá zasa historka s tými mandlami, o tom, ako sa ľudia nemenia, ako stále existujú úplatky, lobbying a ja neviem čo všetko, pretože Bratislavčania si písali veľmi podrobné mestské účty a zaznamenali tam, že prišiel tam kancelár a kuchmajster, teda správca kuchyne grofa Celského, ktorý bol vtedy v Komárne a prišiel s požiadavkou, aby Bratislavčania tomu grofovi Ulrichovi nakúpili olivový olej, vyše 100 litrov, vyše 400 kilogramov fík, 100 dobrých haringov a ešte tam mali dať teda mandle a prihodiť súdok sladkého vína ešte pre samotného kancelára, ale že aby sa o tom nerobil žiadny záznam, nech je to dar. A že ten kancelár ich ubezpečil, že sa tým grofovi veľmi zapáčia a určite sa im to vráti. Určite to nemajú nikde zapisovať. Nepripomína ti to niečo? Niečo áno. No a Bratislavčania si to zapísali a preto to aj vieme. Stálo ich to strašné peniaze. Nedali to v tých množstvách, ktorých to on žiadal, ale poslali mu to a ešte zaplatili aj furmana k tomu a prihodili ešte rýžu, čierne korenie a šafrán ako pôstne jedla. Ale ja by som nechcela byť ani grof Celský, ktorý žiada úplatky, ani kancelár. Ja by som radšej bola grofka z Pezinka, ktorá si do Bratislavy prišla presne po ten istý sortiment, ale ho zaplatila, ktorá si to tam nakúpila, takisto aj figy, aj mandle, aj olivový olej, takže si to kúpila, takže ja som za to. Alebo grofka z červeného kameňa, to by som, Budmerice by boli v mojom pánstve, to by bolo ešte lepšie. Inak v tých receptoch na ryby, kde sa malo použiť maslo, oni aj pekne uvádzali, v pôstnom čase použij olivový alebo makový olej. Tak aj ten vtedy už poznali. Áno, makový olej, a ja tiež som ho sa s tým nedávno stretla. objavila. A dokonca aj makové mlieko, že si robili tiež, som sa niekde s tým stretla. Ten olej odporúčam do makovej štrúdle. Skúste. On je výborný, lebo má veľa vápnika, takže ešte aj niečo pre svoje kosti urobíte. Tak. Inak ten olivový olej aj v kláštoroch využívali, tie ho zvyčajne dostali darom, napríklad v roku 1501 dostali lechnickí kartuziáni, teda v čase pôstu od kráľa Vladislava II. Olivový olej a v Bratislave sa o členov reholi v čase pôstu staralo i predstavenstvo mesta. Komorník posielal klariskám aj do mužského františkánskeho kláštora 300 haringov a olivový olej. Tak ale tí boli aspoň naozaj taká kláštorná strava, že haringy, olivový olej, zatiaľ čo tí urodzení sme videli figy a ja neviem čo všetko, mandle. Tí doboví moralizátori a kazatelia na to aj upozorňovali, že ľudia síce jedia kvázi pôstne ryby, ale majú niekoľko chodov tých rýb, najrozličnejších omáčkach pripravované, dovážané a teda luxusné, k tomu si dajú huspeninu, jak sme videli, že z rybacích šupín, ty si tam nejaká hovorila, exotické plodiny. No huspenina na kosti zase odporúčajú. No ale nie to, že úplný pôst, takže nebolo to úplne. A plus to teda zalievali hojne dobrým vínom a pivom, lebo na ten alkohol sa pôst nevzťahoval. No tak voda bola nebezpečná. Voda bola nebezpečná a pivo bolo chlieb tekutý vlastne. Áno, však je to z obilnín, tak zasa to je, áno. Ale nie, teraz vážne, naozaj existovali ľudia, ktorí sa naozaj prísne postili. Napríklad v susednom Českom kráľovstve opát Sázavského kláštora Silvester, on žil v 12. storočí, tak ako Hildegarda, bol veľmi asketický, odopieral si dokonca aj pohár vína ako nezdravý a pil iba čistú vodu. Čo je krásna téma abstinencie v stredoveku, to by sme si mohli niekedy dať, pitie vína a abstinencia. Ja ešte poznám jedného abstinenta zo stredovekého Uhorského kráľovstva a tým to končí, tak neviem, či v celej Európe nájdeme. Ja nepoznám. Nájdeme ešte jeden. Zatiaľ, ale ešte bol jeden taký asketický opát Želivského kláštora, Gočalk, o ňom sa zachovala aj taká legenda napísaná, záznamy o ňom, takže možno podrobnosti. ich bolo veľa, len sa nezachovali. Len
100% boli, áno, aj keď oni museli byť takou výnimkou, že sa čudujem, že sa to nezachovalo. A to bol strašne zaujímavý človek, podľa mňa. On bol Francúz, vyštudoval v Paríži najskôr slobodné umenia, potom lekárstvo, potom nejako strašne ťažko ochorel, urobil sa mu nejaký vred na hrdle, skoro zomrel a to viedlo k jeho obráteniu. Potom vstúpil do kláštora a osud ho zavial až teda do Želivského kláštora. No a on bol striktný vegetarián. On nejedol mäso, ale on bol aj taký asketa, takže sa napríklad nekúpal nikdy v kúpeloch, neobliekal si plášť ani spodky. 2-3 krát do týždňa sa postil o chlebe a vode, alebo sa odmietal chodiť zohrievať do zohrievárne. Tam sa o tom hovorí, že existuje zohrieváreň, že všetci sa tam klepali v tom kláštore a išli sa aspoň niekoľkokrát za deň zohriať a on nie. Nepoužíval vankúše, nepoužíval prestieradla. Proste bol taký asketa, to bol obrovský a keď ochorel, odmietal aj tak jesť mäsitú stravu a oni ho nutili, prišli za ním, dostal to príkazom od svojho cirkevného nadriadeného, tak tam strkal nejaký vývar, ale bolo mu z toho tak strašne zlé. Posluchol a povedal, že to nemôže jesť, že jeho telo to jednoducho odmieta. Ale súčasne povedal, že on viacej hreší pri hrachu ako pri mese, pretože tam ho viedla žiadostivosť. Ten hrach mu chutil. To bol tvoj parťák vegetarián. To bol úplný môj parťák. On jednoducho mu to chutilo, to bezmesité jedlo a tá mesožravá spoločnosť ho, keď bol chorý, nutila, aby sa tým liečil. No vidíš, no. A niektorí mali zase iné ponímanie pôstnej disciplíny. Tiež, keď zostanem v susednom Českom kráľovstve, tak náboženský reformátor Peter Chelčický sa sťažoval, že niektorí v čase pôstu jedia ryby pripravené na 3 rôzne spôsoby. Jedia dovážané drahé ryby, dávajú si k tomu už tie spomínané figy, hrozienka, dobré víno. Napomínal aj tých, ktorí sa na jednej strane skutočne postia, teda jedia len zeleninu, ovocie, za hriech považujú aj požívať krávské či kozie mlieko, ale na druhej strane sa zase nehambia ohovárať, nadávať, hádať sa po celý pôstny deň a tak bolo možno niekedy ťažšie ovládnuť svoje vášne, ako byť o chlebe a vode. Áno, ovládnuť svoje vášne. O to vlastne išlo a ide aj dnes pri tom kresťanskom pôste. Ono to už zhruba od toho 13. storočia boli také 2 protikladné svety. Mäso a ryby, karneval a pôst, teda to odriekanie a hodovanie, ktoré sa stále striedali. Takže aj tí vegetariáni boli aj mäsožravci. Ide stále o to o nejakú tú rovnováhu, ktorá by sa mala nastoliť. Vedieť tú pravú mieru. Ryby sa jedli v stredoveku v obrovských množstvách, ale ako náhrada za mäso. Nedodržiavanie pôstu mohlo mať niekedy až tragické následky. Napríklad kronikár Dietmar z Messenburgu v 11. storočí hovorí o poľských kniežatách, ktoré trestali nedodržanie pôstu, teda konzumáciu mäsa v pôstnom období vytrhaním zubov previnilcov. No tak taký už si pečienku nedali, tí už si dali len kašičku doživotne, takže to bolo dosť kruté. A Karol Veľký dokonca vo svojom zákonníku ustanovil za porušenie pôstu najvyšší trest, a to rovno trest smrti. Takže ten pôst mal veľkú váhu. Najmä v tých prvých storočiach, potom, ako sme už hovorili, už smerom k tomu 15. sa to pomaly zvoľňovalo. Čím bližšie k novoveku, tým tolerantnejšia bola tá spoločnosť vôbec k porušovaniu pravidiel a noriem. My sme si dnes už vymysleli takzvaný prerušovaný pôst, to je taký bezbolestný pôst, že časť dňa sa človek postí a časť dňa má takéto okno, kedy môže jesť do sytosti, čo len chce. Takže to je taký pôst veľmi príjemný. Taký soft pôst pre ľudí 21. storočia. Ani v dnešných kláštoroch už sa také pôsty, že by nemohli konzumovať mäso 40 dní, nedodržiavajú zvyčajne, asi s výnimkou tých najprísnejších regulí. Kartuziáni určite nejedia mäso, no. Aj keď by sme si ho možno mali trošku odopierať aj kvôli stavu našej planéty, ale to už sa dostávame k etickému a duchovnému aspektu pôstu. No a možno by sme mohli naše rozprávanie ukončiť citátom svätého Atanáza. Ten žil v 4. storočí a strávil aj niekoľko rokov na púšti v Egypte a ten hovorí: pohliadni na to, čo spôsobuje pôst. Uzdravuje choroby,
vysušuje prebytočné telesné šťavy, vyháňa zlých duchov a zvrátené myšlienky, dodáva mysli väčšiu jasnosť, očisťuje srdce, posvecuje telo a človeka privádza pred Boží trón. No tak to je krásna motivácia na záver. Naozaj tam je zasa tá rovnováha aj medzi tým telesným a duchovným. Takže ja sa s vami rozlúčim týmto. Ďakujeme za to, že ste nás počúvali. Ďakujeme za to, že nás sledujete. Do popisu epizódy dáme aj odkaz na náš Patreon, kam pridávame články. Nájdete tam také veci, o ktorých nehovoríme v našich podcastoch. Sú tam bonusové články. Budeme radi, keď sa tam pôjdete pozrieť a tešíme sa o 2 týždne. Tešíme sa o 2 týždne. Dovidenia. Dovidenia.